Poďme na to! Dnes si rozoberieme knihu Inteligentný investor. A toto nie je len taká nejaká kniha o financiách. Toto je v podstate Biblia pre každého, kto to s budovaním majetku myslí naozaj vážne a dlhodobo. Pozrieme sa na tie najdôležitejšie lekcie, ktoré nám zanechal legendárny Benjamin Graham. A viete, toto nie sú len moje slová. Toto povedal Warren Buffett, zrejme najslavnejší Grahamov žiak a jeden z najúspešnejších investorov všetkých čas. Už len toto by nám malo napovedať, aká sila sa v myšlienkách tejto knihy ukrýva. Dobre, tak čo nás dnes čaká? Prejdeme si 6 kľúčových lekcií. Tieto lekcie sú v podstate piliere, na ktorých stojí celá filozofia inteligentného investovania. Sú to kroky, ktoré oddelujú amatérov od skutočných investorov. Výborne, ideme na prvú a možno tú úplne najdôležitejšiu lekciu. Všetko sa totiž začína jedným zásadným rozhodnutím, ktoré definuje celý náš prístup. Sme investori alebo sme špekulanti? Graham nám dáva úplne jasnú a presnú definíciu. Investícia musí spĺňať 3 podmienky. Po prvé, dôkladná analýza, žiadne hádanie. Po druhé, bezpečnosť istiny, teda hlavným cieľom je neprísť o peniaze. A po tretie, primeraný výnos. Ak čo i len jedna z týchto podmienok chýba, podľa Grahama to proste nie je investícia. A presne tu je ten najväčší rozdiel. Investor si robí svoju domácu úlohu, analyzuje a chráni svoj kapitál. Špekulant sa spolieha na náhodu, na horúce tipy, ide s davom a často rizikuje všetko pre vidinu rýchleho, no neistého zisku. A verte mi, myslieť si, že investujeme zatiaľ, čo v skutočnosti špekulujeme, je jedna z najdrahších chýb, akú môže človek urobiť. Dobre, a teraz sa dostávame k jednej z najgeniálnejších myšlienok celej knihy, k personifikácii trhu. Je to nástroj, ktorý nám pomôže udržať si odstup a ovládať svoje emócie. Takže, zoznámte sa s pánom trhom. Predstavme si to takto. Vlastníme podiel v nejakej firme, povedzme v pekárni. Pán trh je náš spoločník. A tento spoločník nám každý jeden deň klope na dvere s novou ponukou. Problém je v tom, že pán trh je tak trochu maniodepresívny. Jeden deň príde úplne nadšený, kričí, že pekárne sú budúcnosť a je ochotný za náš podiel zaplatiť dvojnásobok. Ale o týždeň neskôr je v hlbokej depresii, všade vidí krízu a chce nám svoj podiel predať za polovicu. Pritom tá pekáreň stále pečie rovnaké rožky. Vôbec nič sa v nej nezmenilo. A tu je tá kľúčová otázka. Nechali by sme sa ovplyvniť náladou tohto bláznivého spoločníka? Nechali by sme ho, aby nám on diktoval, akú hodnotu má naša pekárňa? Samozrejme, že nie. Jeho emócie predsa nemajú nič spoločné s reálnou hodnotou firmy. A toto je geniálne. Presne takto sa treba na trh pozerať. Pán trh nie je náš radca. On je náš sluha. Keď panikári a ponúka nám hodnotné aktíva za výpredajové ceny, vtedy je čas nakupovať. Keď je v eufórii a je ochotný platiť prehnané sumy, vtedy je čas predávať. A čo ak jeho ponuky nedávajú zmysel? No, jednoducho ho ignorujeme a držíme sa vlastnej analýzy. Mimochodom, ak tento rozbor prináša hodnotu, like a odber ma vždy veľmi motivujú tvoriť ďalej, pretože vidím, že to ľudí baví a má to pre nich zmysel. Poďme teraz ďalej a pozrime sa, ako tieto princípy aplikovať v praxi. Graham rozlišuje 2 hlavné typy investorov a je naozaj dôležité vedieť, do ktorej skupiny patríme. Takže, pre drvivú väčšinou ľudí je určená cesta defenzívneho alebo pasívneho investora. Cieľom je hlavne bezpečnosť, stabilita a uspokojivý výnos. A to všetko bez toho, aby sme museli tráviť desiatky hodín analýzami. Naopak, podnikavý alebo aktívny investor sa snaží poraziť trh. To si však vyžaduje obrovské nasadenie, hlboké znalosti a čas. Je to v podstate práca na plný úväzok. Dobre, poďme na 4. lekciu. Toto sú nástroje, ktoré inteligentný investor musí ovládať. Sú 2 a sú úplne kľúčové na ochranu pred veľkými stratami. Prvým je samozrejme dôkladná analýza a druhým, ten najdôležitejší princíp zo všetkých, bezpečnostná rezerva. Toto si treba zapamätať. Bezpečnostná rezerva, to je absolútne jadro Grahamovho učenia. To nie je len nejaký tip alebo trik, je to základná filozofia, ktorá oddeluje inteligentné investovanie od obyčajného hazardu. A táto analógia je úplne dokonalá. Predstavte si inžiniera. Ten nikdy nepostaví most tak, aby uniesol presne toľko, koľko sa očakáva. Vždy tam pridá obrovskú rezervu pre prípad zlého počasia, chyby vo výpočtoch, nečakaných udalostí. Presne takto musí uvažovať aj investor.
Čo to znamená v praxi? Povedzme, že si urobíme analýzu a vypočítame, že skutočná vnútorná hodnota jednej akcie nejakej firmy je 100 eur. Princíp bezpečnostnej rezervy znamená, že ju nekúpime ani za 95. Kúpime ju, až keď nám ju pán trh vo svojom záchvate paniky ponúkne napríklad za 60 eur. Tých 40 eur to je naša bezpečnostná rezerva. To je náš vankúš pre prípad, že sme sa vo výpočte pomýlili alebo sa stane niečo nečakané. A ako nájsť tie správne firmy? Tu je taký jednoduchý kontrolný zoznam inšpirovaný Grahamom. Poprvé, je to trvalivý biznis? Bude tá firma zarábať peniaze aj o 10 rokov? Po druhé, aký je management? Priznáva si chyby alebo sa len vyhovára? Po tretie, finančná sila. Generuje firma viac peňazí než mine? A nakoniec, história dividend. Odmeňuje dlhodobo a pravidelne svojich akcionárov? Dobre, teraz si to zhrnieme z opačnej strany. Pozrime sa, čomu sa musíme za každú cenu vyhnúť. Pretože najväčším nepriateľom investora nie je trh. Najväčším nepriateľom je on sám. Toto sú tie najčastejšie pasce. Po prvé, špekulovať a nahovárať si, že investujeme. Po druhé, podľahnúť emóciám pána trha. Po tretie, nakupovať len preto, lebo všetci ostatní nakupujú. Po štvrté, zaplatiť príliš veľa aj za tú najlepšiu firmu na svete. A po piate, staviť všetko na jednu kartu a ignorovať diverzifikáciu. A dostávame sa k záveru, k tomu úplne najdôležitejšiemu, k psychologickej odolnosti. Ako sa zachovať vtedy, keď všetci okolo nás strácajú hlavu a prepadajú panike? Tieto pravidlá by si mal každý investor vytlačiť a zavesiť na stenu. Strach a panika sú tí najhorší radcovia. Treba si pamätať, že klesajúce ceny nie sú dôvodom na predaj, práve naopak, sú dôvodom na nákup. Samozrejme, za predpokladu, že sme si urobili domácu úlohu a nakupujeme kvalitné spoločnosti s bezpečnostnou rezervou. A toto je hlavný odkaz celej knihy, hlavná myšlienka. Úspech v investovaní je oveľa menej o výške IQ a oveľa viac o temperamente. Ide o kontrolu vlastných impulzov a schopnosť myslieť samostatne proti davu. Takže na záver si položme túto otázku. Pán trh bude vždy iracionálny. Vždy nám bude ponúkať šialené obchody. Otázka je len, či budeme jeho obeťou alebo jeho pánom. Či využijeme jeho chyby vo svoj prospech, alebo necháme jeho nálady, aby zničili naše financie. Na budúce sa začneme venovať aj investovaniu viac do hĺbky. Ak sa vám toto video páčilo a prinieslo vám hodnotu, budem veľmi rád, ak zanecháte like a odber. Pomáha to šíriť tieto dôležité myšlienky ďalej. Ďakujem za pozornosť.